Ja vás zdravím na mojom YouTube kanáli o podlahách. Dnešné video bude z rekonštrukcie parket, ale trošku bude o tom, ako si zrenovovať parkety, plus naolejovať do biela a samozrejme zákazník ešte chcel aj kartačovanie priamo u ňoho doma, takže toto všetko si ukážeme v tomto videu. Ja som si do tohto videa pozval aj dnešného hostia, nakoľko túto zákazku idem robiť prvýkrát, teda konkrétne kartačovanie, ako má požiadavku zákazník. Ja vítam na mojom blogu a v tomto videu Martina Černeka, ktorý je zástupcom firmy Housemarket, ktorá je výhradným dovozcom podlahovej chémie a taktiež profesionálnych podlahárskych strojov. Ja ťa vítam, Martin. Zdravím aj všetkých divákov. Martin, vieš, aká zákazka nás čaká? Ja sa ťa chcem spýtať, aký stroj na takú zákazku, ktorú potrebujeme, teda ten výsledok, ktorý potrebujeme dneska dosiahnuť, je najlepší? Vzhľadom na to, že sa jedná o veľmi špecifickú zákazku, kde je záujem o kartačovaný povrch, je práve najvhodnejšia brúska Palman Spider, ktorá je naozaj multifunkčná, univerzálna a veľmi vhodná aj na túto zákazku. Jasné. Môžeš nejaké základné vlastnosti nám ju predstaviť, čo tá brúska dokáže? Áno, samozrejme. V zásade oproti ostatným brúskam má veľkú výhodu to, že má magnetický motor, ktorý sa až tak nezahrieva. Taktiež má plynulú reguláciu otáčiek cez toho motora. Teda, ak som správne pochopil, tým gombikom vieme regulovať to, ako sa nám rýchlo dole kotúč točí. Áno, od 50 až do 400 otáčok za minútu. Čo je slušné. Veľmi zaujímavé. A taktiež je veľmi pohodlná na prenos, relatívne ľahká, má 42 kg sama o sebe a má integrované odsávanie a taktiež plynulo nastaviteľnú výšku rukovete, čož väčšina brúsok nemá. Jasné. Mňa ako podlahára vcelku zaujíma na to, že tá brúska vyzerá veľmi podobne ako, príklad poviem, mnohí podlahári poznáte brúsku Candia od firmy Virbel, Češi to poznajú pod názvom Kačena, tam to má taký familiárny názov. Mňa zaujíma, pretože problém tej Virbelky je, že je veľmi ľahká a tým pádom máte problém niečo odbrusiť na podlahe s touto brúskou. Takže s akým pritlakom táto brúska vie pracovať? Ako som hovoril, samotná váži nejakých 42 kg plus nejaký 15 kg má kotúč, ale je možné túto váhu navýšiť s prídavným závažím, kde pri bežnom brúsení sa používajú dve závaže, čiže je 30 kg. Takže dokopy vieme orientačne akú váhu? 84 kg myslím, že má kompletne naložená. Čiže to je v podstate váha napríklad takého humla pasovej brúsky. Slušné. Čiže to je práve tá jej univerzálnosť a výhoda, že je možné použiť aj na hrubé brúsenie, ako nahradiť 2 až 3 brúsky pri klasickom brúsení podlah drevných. Takže poďme si niečo povedať k pracovnému postupu a zároveň si tú brúsku pozrieť aj zo spodu, aby sme bližšie videli, ako vyzerá. Martin, ako vieme túto brúsku využiť na tejto našej konkrétnej zákazke, kde potrebujem doleštiť a vykartačovať podlahu? Ako som povedal, je možné túto brúsku použiť pomocou, respektíve na hrubé a jemné dobrusovanie, leštenie a taktiež aj na vytvorenie kartačového efektu, respektíve povrchu kartača. Takže brúsime týmto kotúčom. Áno. Môžeš nám ho kľudne nasadiť, ukázať ako... Áno. Nasadza sa veľmi jednoducho. Je to klasický bajonetový systém. A ďalšia nesporná výhoda je, že samotné disky sa otáčajú, sa dajú regulovať, respektíve ich otáčanie a tým regulovať aj silu brúsenia a intenzitu. Pri odaretovanom stroji a kotúči sa točí iba samotný veľký disk. Pokiaľ zaaretujeme disk, dôjde k tomu, že sa nám točia aj samotné disky. Jednotlivé kotúče zvlášť, čiže také by som to nazval trio. Áno.
OK, ako vieme tento stroj využiť na kartačovanie, teda kefovanie, takýto efekt tu potrebujem dosiahnuť? Áno, v rámci kartačovania je potrebný jeden set, je to kompletný set, kde sa nachádzajú všetky potrebné veci na to dobrusovanie a vrátanie postupu a obsahuje rôzne typy kartačov, ktoré sa dajú nasadiť namiesto týchto brúsnych. Môžeme si to ukázať, nasadenie je veľmi jednoduché. Takto vymeníme všetky kotúče a môžeme kartačovať. Dobre, dá sa nejako aj nastavovať nejakým spôsobom hĺbka toho kartačovania alebo jemnosť? Áno, je to závislé už od navolenia toho pracovného postupu a samozrejme aj dĺžky práce, ktorú tomu venujete a ako dlho stojíte na jednom mieste. Takže ja ďakujem za predstavenie tohto stroja, teším sa na robotu s ním, idem si to vyskúšať s ním prvýkrát, takže uvidíme, ako to dopadne, dúfam, že dobre. Ja ti ďakujem za to, že si našiel čas na toto video a trošku si predstavil divákom tento stroj a teším sa na teba v ďalšom videu napríklad. Ja ďakujem za pozvanie a pozdravujem divákov. Takže poďme si ukázať teraz, ako to celé prebieha a aký bude výsledok s týmto strojom.